sa to asi volá, keďže to je dom. A hneď si urobíme vecičky nejaké. A tak, keďže spravíme vecičky, tak po vecičkách, prepáčte, že tak kričím, ale why not. Keď spravíme veci, tak čo? Preca, bude kompačik. Teraz som trebal debilín, nebo tako. A viem, videli ste, že som nevydal mesiac video. To kvôli tomu, lebo proste prázdniny, som chcel mať kúsoček oddych, aj keď viem, že som vydal len 4 videá. Čo si aj vravíte, že 4 videá, to je nič. Ale tak proste natáčal som dačo Windu, možno aj nejaké videjka. Ale tak, no proste tak, no. A teraz mi to začalo lakovať zase späť. Neviem prečo mi to takedy lakne strašne. Počkaj, čo tu mám za módy všetky? Čo ja tu mám kadejaké módy, ani neviem, čo som si to stiahol všetko. Viem, že som si tu dal minimapku. Voice chat aj neviem čo. Dobre, a môžeme ísť, neviem kam, preskúmávať. Tento biome. Asi. Bol by som rád, kebyže tento diel aspoň postavíme domček, alebo nájdeme nejakú vesničku. Tam vidím na minimapke, ako vy vidíte, že tu je dačo žlté. A pôjdem asi do tohto mesa, tam by bolo byť dačo. Mesa biome. Je to dosť ďaleko, ale ja vám to vystrihnem. Nebojte sa. Takže BUM! A už som v tom druhom. Sme v tom mesa biome a tu som cestou našiel takúto veľkú trhlinu a ako vidíte, tak som našiel 17 železa. Čo akože není zlé, ale furt je to celkom dosť málo. Naťažíme ešte zo pár týchto uhlia tohto. A viete čo? Neviem, či budeme aj stavať nejaký domček. A tam je želiesko. Tam sa neviem, ako dostanem. A ja proste chcem železo, tak tam idem. Zerunivo. Budeme na vrchole, tak akože je tu dosť veľa toho železa. A ospravedlňujem sa zase za lagy, proste seká mi to dakedy seká. Ja s tým nič nemôžem urobiť. Proste ak vy mi poradíte, že ako by som si pridal nejak FPS na Minecrafte. Iba tak. Som na menších rozlíšeniach na Minecrafte. Ale proste musíte vydržať tie lagy, ale ak vám to nevadí, tak pozerajte ďalej. No. Tam na tom asi kop. Tu vidím tak veľa vecí. Tuto by sme mohli dakedy postaviť takto cestu na druhý ostrov, teda povedať, na trhlinu. A tam by sme si, tam na tento, tu si postavíme dom, alebo na tom druhom uvidíme. Tak asi teraz ideme iba nájsť miesto na dom, kde si ho postavíme. A na ďalšej epizóde si postavíme dom. Ček, náš krásnučky. Nie. Viete, čo som skapal, ale nebojte sa, ja tie veci mám späť a som ešte dvakrát skapal za sebou, ale veci som získal späť a teraz teda idem, no teraz v tom Minecrafte, čo som pred chvíľou skapal, tak som teda tej trhline a potom na druhej epizóde teda spravíme ten domček na tej trhline, ako som vravel. A nezabudnite dať like a odber a čaute.